Ahoj! Sa bojíte, že vás zožerú tie nové obličky? Toto sú giga obličky a patria novej X5 4. generácie, na ktorej sa vozím hore-dole po Banskej Bystrici, alebo keby ste to chceli vedieť po Horehronsky, tak sa húzam na motore a mám poriadny motor 3.0D. A keby ste sa ma opýtali, čo som si okrem tých obličiek všimol, teda skôr z pozície šoféra, tak je to jedna vec, ktorá ma v novej X5 upútala okamžite. Nie tento nový infotainment, ale výhľad z kabíny. Ľudia, vôbec nemáte pocit, že šoferujete tank. Teda tank to je istým spôsobom, ale ten pocit, ten výhľad z kabíny, taký ešte v X5 nebol. Jednoducho toto ako bola najväčšia a najpríjemnejšia pre mňa zmena, že je to jedno presvetlené rodinné auto. Druhá vec je, že ostáva veľkým SUVčkom a tankom, pretože má skoro 5 metrov, má skoro 3-metrový rázvor, má 2,185 tony a zároveň toto auto je vo svojej podstate 2 metre široké, bez zrkadiel, so zrkadlami cez 2,20. No a s tým treba vidieť aj parkovať a preto BMW sa snaží to parkovanie nejakým spôsobom uľahčiť. To znamená, ideme sa skúsiť pozrieť, či sú to niekde parkovacie miesta pre nás vhodné. Zapol som ten parkovací asistent, ale on mi vždy ponúka iba pozdĺžné miesta. Tomu nerozumiem. A už som sa toľko s tým hral, tak to nemôžem ani karovať. S tým spôsobujem pomaličky dopravný kolaps. No tak, kým by som sa dostal k technológiám, tak ako majiteľa tohto vozidla by ma tu ľudia vypískali a tiež nemám rád, ak dlho niekto špekuluje ako zlatnícky učeň. No vidíte, rád sa ja prispôsobujem novým technológiám, ale napokon je to pre mňa asi lepšie podľa zrkadiel. No a teraz máte možnosť vidieť, aké je 2 metre široké SUVčko v parkovacom mieste. No, dúfam, že ten bavorák vedľa nejakým spôsobom neoškriem, že to vydá. Ups, toto bude asi tesné, ale tak podložím si takto prsty. Vidíte, a všetky tie vychytávky, ktoré vyťahovali také plastíky, tak sa v automobilovom priemysle nejak neuchytili. OK, vystúpil som a hoci som parkovací asistent zatiaľ nevedel využiť, viem využiť tento inteligentný kľúč. Okrem toho, že si pozriem dojazd, informácie o aute a zapnem klimatizáciu, v tomto prípade nie je nezávislé kúrenie a teda budem mrznúť, môžem si naprogramovať tlačidlá. To znamená, týmto klasickým otvorím vrchný diel a môžem ho pribrzdiť, zatvoriť. Toto funguje veľmi pekne a intuitívne. No a na toto druhé tlačidlo som si naprogramoval otváranie obidvoch častí. A vyše 700 litrov je pred vami. Ako krásne sa dá 700 litrov zaplniť, keď nám dáte v podstate podvozok z kočíka a tú vaničku, vrchný diel. Samozrejme, mohli by ísť na seba jedno s druhým, ale aspoň vidíte, aké veľké človek potrebuje auto, keď má rodinu. No a rovnako aj to zatváranie naspäť je takto veľmi dobre, inteligentne a ide to rýchlo. Takže to je fajn a tá dvojdielnosť mi nevadí, je to taká charakteristická črta. Všetko tu funguje automatizovane. To by ste chceli vidieť, koľko takýto špás stojí. Vôbec nechcem spustiť pohrdanie cenou tohto konkrétneho auta, ktoré vidíte vo videu. Pretože BMW X5 s 3-litrovým dízlom môžete mať už za necelých 70 000 a to je veľmi dobrá cena. Ale aby jazdilo tak, ako uvidíte v tomto teste, treba aspoň niečo priplatiť. Teda, keby som si ja kupoval 3-litrovú dízlovú X5, tak si objednám výfukový M-systém, integrálne aktívne riadenie, balík M-Sport, vzduchový podvozok, balík X Offroad, sieť do kufra, tmavé okná vzadu, laserové svetlá, head-up display, aj sa to platí, mobilnú kompatibilitu a bezdrôtové nabíjanie. A keď už, tak už, nech to stojí za to. Dajme tam aj farbu Mineral White. Fúha, tak to som si teda nadelil. OK,
Poďme sa pozrieť, či tie prvky výbavy, ktoré som si vybral, stoja za to napríklad taký vzduchový podvozok. Pokiaľ je to možné, tak sa snažím prispôsobiť testy bežnej praxi. A to sa môže stať, že v podstate pôjdete z mesta do Sásovej po týchto spojoch, kde testujeme podvozky a vy ste chceli vedieť, či je X5 komfortná. Tak zatiaľ sa javí, že hej, aj keď občas som si v meste hovoril, že možno by to nemuselo mať také rázy do karosérie, zvlášť pri tomto obutí, ja tu chodím na schvál tým krajom. Uvidím, skúsime to porovnať, čo sa týka tej jazdy, keď prepnem jednotlivé jazdné režimy, ako sa bude ten pneumatický podvozok správať. Čo je ale zrejme, je to naladené tak po bavorácky. Radšej do tej presnej stopy, ako by to malo sa nejakým spôsobom hojdať. No a radový šesťvalec je radový šesťvalec. O tom nemôže byť pochyb. No a pozrime si, ako to bude vyzerať, ak si prepnem komfortný podvozok na športový. Komfortný režim našu nerovnosť prekonal mäkšie, ale bolo tam celkom výrazné echo, to také dopruženie závesu kolesa. Šport bolo cítiť a počuť viac, ale doznievanie bolo o čosi menšie. Komfort mohol byť trochu plavnejší. Ak to zhrniem, nie je to kostitras, ale je to BMW. A BMW má dávať radosť z jazdy, nechať trošku precítiť cestu. V podstate každý deň by to tak malo byť. V tom reálnom živote sa vám môže stať, že počas neskorej jesene a sichravého dňa sa ocitnete na šturci, kedy už cesta bude ale že brutálne šmýkať. Až sa mi to nechce veriť, že dnes tak šmýka, dokonca pribudla aj hmla. A dáte si otázku, ktorú si dávam aj ja. Či BMW X5 ostalo BMW? No a podľa čoho sa pozná BMW? No podľa prejazdu zákruty. Že to nepôjde nedotáčavo, že to bude hravé, že z toho budete mať pôžitok, že vám to nebude robiť zle. Mám to v športovom režime s 3-litrovým dízlom, teraz s tou špecifikáciou 3.0D X-Drive. Tu mám zaprejahnutých 195 kW, teda 265 koní a 620 Nm, pokiaľ ide o krútiaci moment. A mám tu X-Drive, ktorý s prehľadom natáča auto do zákruty. Robí to bezpečne, je tu hmla. Všimnite si, ako krásne sa to auto dá kontrolovať. Ja tu mám aj chlapcov niekde obďaleč, aby mi ukázali, či tu môžeme trošku cifrovať. Alebo nie. A môžeme cifrovať, koľko potrebujeme. Natáčanie zadných kolies a naladenie X-Driveu je úžasné a opäť posúva hranice SUV ďalej. Minimálne bližšie ku Cayenne a k Stelviu. Odpoveď na otázku, či X5 ostáva BMW, tak v tom riadení ostáva. Tomu nemožno uprieť. Mne to Stelvio pripomína. Maserati bolo neutrálnejšie, Levante. Krása. To podľa mňa aj tu na tom štrku, keď tomu dám. Toto čo je? Lidi. Tak tomuto hovorím. Toto minulá X5 nedokázala. Takto to nerobila. To je úplne krása, krása. Dobre, dúfam, že som to nevyzul. Zamýšľali sme sa celý čas nad tým, či ten športový zvuk dízla je len v reproduktoroch niekde, ale počúvajte, ja to dám do komfortu. Ide to aj odzadu. Dám šport. Tak voľaký dunihlav tam je minimálne vzadu pod autom.
A teraz si ukážeme, čo na palube nie je, ako v BMW. Napríklad tento obrovský zásnubný prsteň a polotlačidlové dotykové ovládanie riadiaceho iDriveu. Z úcty k Jozefovi Kabaňovi si nedovolím tvrdiť, že tento kúsok českého kryštáľu si doniesol do BMW, ale je pravda, že na povrchu neostávajú žiadne otlačky. Ostáva teda otvoriť pre doterajšie BMW X5 13. komnatu alebo offroadovú Pandorinu skrinku. Doposiaľ najväčšou slabinou X5 bol asi terén, X-Drive bol nastavený na cestu a celkovo tie konkurenčné SUVčka sa zdvíhali, prispôsobovali terénu. X5 nie je veľmi a to sa v BMW rozhodli zmeniť, preto tu mám špeciálny offroadový režim, ktorý keď takto zapnem, tak sa dostávam do režimu štrk alebo šotolina, prepne sa mi elektronika do iného režimu, inej mapy pedálu, zdvihnem sa o 2 cm, ale keďže ja cestou k chate mám aj skaly, aj veľké nerovnosti, tak si dám tam rocks a vtedy idem až o 4 cm hore sa mi zmení svetlá výška, rovnako tiež mapa toho plynového pedálu sa prepne a teda ja dúfam, že ten peknočký nárazník cez ten priepust vydá a že nič nikde nechytím. Je to tu veľmi zložitý terén. Dobre. Dobre. Zatiaľ tam nebolo jediné podhrabnutie kolesa. A teraz rozmýšľam, kadiaľ to zoberiem. No, tady by som sa asi v tom blate zahrabal. Teraz hlavne mi ide o to, či ten X-Drive nebude špekulovať, že by pridal na jedno koleso, na druhé, na tretie, ako to zvykol robiť v teréne, lebo mal vždy tú cestnú mapu. Dobre, teraz som zastal v tom najhoršom. A neviem, či takto si môžem túto trošku pozrieť, ale vidím to dobre pred sebou, že by to malo vydať popri tak. Máme mokro, úplne že mokro lístie a to auto nezaváhalo. Tak ja mu to skúsim sťažiť. Teraz sa pustím dole, zámerne. No, šmíka, rastík. No, dobre. A teraz, samozrejme, podvozok by mi asi nevydal ponad tú skalu. Tak skúsim ísť na túto stranu. Teraz mám druhý bok asi absolútne v blate. Fúha. Tak keď sa páni z BMW pustia do offroadu, tak to asi funguje. Toto som teraz zvedavý na to mokré to kríženie náprav. Tu mám také miesto, ale na blate akož nedávam tomu veľkú šancu. Som na limite pneumatík. Ale vy to máte možnosť vidieť zvonku, že či tie kolesá váhajú. Teraz ten X-Drive, som zvedavý, čo robí. Či ide kontinuálne, alebo to nejakým spôsobom váha. Ale zdá sa mi, že by to mohlo šlapať kontinuálne. To som vedel, že toto bude prúser. To je mokrá tráva, s tým akože človek nenarobí nič. Ale mám za to, že to auto funguje, ten pohon teraz úplne inak. Šmíka, no. Vidíte, aký je to rozdiel, keď je...
tak to je ako naozaj šmíka. Idem sa radšej otočiť. Maká to. A skúsime taký zjazdový asistent. Či sa to vlastne... Nie, ja ho musím aktivovať. A teraz skúsim, že ako bude pribrzďovať. Som zvedavý, čo bude robiť na tomto klskom povrchu. A brzdí. Počujete to? Hopla. Dobre to robí. Možno s ním zídem aj túto vyklzanú trávu. Videli ste, že to bolo peklo, čo sa týka pneumatík, ale som s tým úplne spokojný. Ako hovoria skúsení horolezci, cesta hore nie je ani 50%. Ja len dúfam, že toto sa tu nejakým spôsobom nerozbehne a nedostanem sánky. Lebo čo som urobil? Ja som si to vyšmíkal smerom dohora. A pekne prerušuje ten systém. Teraz ma sklzne dole. Fuk. Hopla. Mám teraz uvedomiť si, že už tu nič nenapanikárim, že jednoducho brzdový pedál treba prenechať autu. Skôr sa musím snažiť korigovať ho. No fakt dohora to bolo také pôjde, nepôjde, pomerne ľahké. No nič, vyberám si radšej túto cestu, ak sa ešte na ňu stihnem dostať, lebo tam je blízko strom, tam by ma to mohlo schytiť. Túto skalu obídem. Asi by som nikdy nebol šiel s X5 do niečoho takéhoto. Dobre to funguje. Teraz, keď to kľaklo dole, ABS terénne by malo fungovať v tomto prípade na 10 km za hodinu, tak to rozbehnem. Super! Tak toto je najväčšia pecka. Lebo píše sa o tom, že preprogramuje si X-Drive aj ABS, ale taký účinok som nečakal, že vidíte, že to zbytočne prerušuje iba trošku. Že jednoducho to, že sa opre a nahrnie si ten materiál pod seba. To je úplne super, ja vám to ukážem teraz, ako to tu bolo. Vidíš? Dobre. Táto bižutéria ma nezaujala a nepáči sa mi, kde sa posunul iDrive. Ale to, že X-Drive na blate udrie hneď na 4 ma príjemne prekvapilo a balík X Offroad z výbavy nevynechajte. Napriek veľkým obličkám a elektronickým trendom tu nikdy predtým nebolo BMW X5, ktoré by dávalo takúto radosť z jazdy. A povedzme si úprimne, to je asi to najhlavnejšie.